Kam asi niekde zastavíme a dáme tie nepremoky. No, musíme niekde zastaviť a dať si nepremoky, lebo začína pršať. Boli sme sa okúpať teda v tom jazere, kde sú tie bazény. Boli sme tam dokopy asi hoďku, z toho pol hodín sme čakali v rade. No. Okúpali sme sa chvíľku. No keďže sme videli, že idú veľké mraky, radšej sme sa odtiaľ zdekovali, že ideme na moto, až nezmokneme. Sice už popršiava vonku. A ideme smerom na Varšavu. Takže bude to zaujímavé každopádne. No, vypadá to tam dosť zamračené a ideme priamo do toho. No ty kokos, ale toto bude strašne uchop. Tam to vypadá dosť na p***u. No, nepremoky máme na sebe, používam ich prvýkrát ináč. No ale čo ti šibe, vidíte to, my sme si ich dali na seba, tam sa normálne vyjasňuje. No je toto možné? Je to možné? Nevadí. Istota je istota. A few moments later. No ale tam to vypadá dosť pietne s počasím. Nakoniec aj dobre, že sme si dali tie nepremoky. A niečo mi tu búcha do helmy. Hej, mám zapnutú helmu. Tu na červenej si ju môžem zapnúť. Tak, hotovo. Teraz som zvedavý, či je to to, čo sme chceli vidieť. Nie, není. Zábava. Tak to je zábava teda. Tam bola.
To sú typickí Slováci, nikto iný si to nefotí, a Češi. Jo. Ty kokos, to je nezvyk. Čo? To je nezvyk. Čo sa nám to tu deje? Vymenili sme si z Heňom motorky. Ja teraz sedlám jeho dominátorku. Je to dosť nezvyk z tej mojej Zetky, ale je to super. Takže konečne sedím na inej motorke ako na mojej. Honda Dominator 650. Hlavne si to môžem normálne sadnúť aj dozadu, lebo ja som tam zakliesnený medzi tou batožinou a nádržou. A tuto to je ako v obývačke. No čo? V pohode. Kamo, ja som tu jak v obývačke. Čo sa o tebe nedá povedať? A dobre sa ti ide? No? Čo keď budeš chcieť vymeniť, tak povedz. No ja tiež. Máš ale volant vykrivený. Má aj stúpačky menšie ako ja, čiže no má taký nezvyk. Konečne sa pochochám ja mojou motorkou zozadu. Som mu ešte nevidel takto zozadu, aby niekto išiel, niekto iný na tom. Nice. Nevedel, že zozadu vyzerám tak sexy na nej. No, tá batožina tam je taká všelijaká. Ale dobre. Lepší než nic. Práve sme opustili Krakov. No a ďalší cieľ tá Varšava, no máme to, koľko toto je? 284 km. Čo je dosť celkom. Warszawa lotnisko. To verím tomu, že tu ešte pekne poblúdime, kým sa tam dostaneme. A tie budovy vzadu čo? To je iná halus. Mám pocit, že my máme ubytko tiež v jednej z takých budov na 10. poschodí.
Pôjdeme rovno. No, máme tu deň tretí z nášho tripu. Je nedeľa, my sa nachádzame vo Varšave. Ideme si ešte pozrieť mesto, takú okružnú jazdu. Ideme len tak na hoľákov, lebo je tu neskutočne teplo. Včera sme boli pozrieť aj večernú Varšavu, akože bolo to krásne. Tak dneska si ideme pozrieť za svetla. Ozaj nulujeme. Som zabudol. Včera 347. Nice. Takže máme tam nulu. Amatérizmus. Tá Varšava je ináč veľmi pekné mesto, fakt je tu čo vidieť. To jeden deň je aj málo na to, aby to človek celé preskúmal. Hlavne je tu veľa takýchto vysokých kostolov a budov. Miestami sa tu človek fakt cíti ako v New Yorku. A dneska ideme do Gdansku. Tam tie dve vežičky, tam ideme. Dobře, a čo teď? Čo? Nájde Gdańsk a takú prúdku. Dzień dobry. Dzień dobry. Jest do p***ci. Ono? Áno. A ešte menší update, vlastne teraz, hej, keďže som v krátkom tričku, tak som si niekde musel dať tie veci. Mám takto pyramidku z toho urobenú. Vlastne pod tým mám ešte bundu, tu mám nohavice medzi spacákom a karimatkou. A všetko to drží na tých gumicukoch, akože to je fasa. Takže tak. Kieruj šmakem. Jo, dneska si dáme lody si dáme. Later. No už máme nastavenú aj navigačku do toho Gdánska. Máme to aj s pauzami so všetkým. To bude tak možno do 5 hodín. No, neviem, či má tam radar, nie cvakol to na tej križovatke, lebo sa tam všetci blíšťalo. Nič, tak budem čakať, či mi domov niečo príde, či nie, no. Dúfam, že nie. A je, tady to stojí. No, to zabudni hneď, že ja ti tu budem stáť. Však sa tu uvarím. Budem ďakovať ľuďom v strede kolóny za to, že ma pustili. No ideme na to. Ďakujem. Nelákajte sa, ja len prechádzam kolonou. Čo sa tu deje? To je nehoda?
Máme opäť vymenené sufúsky. No teraz vlastne my sme dali koľko, nejakých 160 km po diaľnici bez zastavenia, čo bol Mordor, lebo fakt tie pumpy sú tu dosť ďaleko od seba. V podstate za 160 km nebola ani jedna. Teraz sme konečne našli jednu, dali si dlhšiu pauzu a pokračujeme ďalej. Máme tu ešte 211 km do Gdansku. No my sme si urobili ešte zastávku v meste Malbork, kde môžete vidieť takýto pekný zámok Malbork. Ideme sa nám podívať trošku zbližšia. Vypadá to veľmi pekne aj z diaľky. To je takýto most ponad rieku. My sa už momentálne nachádzame v Gdansku. Máme 6:30 večer a teraz ideme cez nádherný most v Gdansku. A my ideme už na to ubytko. Prišli sme trošku neskôršie ako sme chceli, ale to nevadí. Sme sa po ceste ešte aj obliekli znova, lebo už začalo fúkať. No a my sa samozrejme nemôžeme dočkať už na tradičné večerné pivko. A tuto v Gdansku máme ubytko na 2 noci. Takže tu môžeme ostať dlhšie. A futbalový štadión v Gdansku. Taktiež veľmi pekný. Sme tu, kamo. To pivko, ja sa teším naň. 7 minút ešte k ubytku. Hento sú tie bytovky, kde ideme. Tam niekde. Koľkatka tu je do...